Slovensku vyrastá nová nádej v motoršporte. 12-ročný Mattia Miller skončil na vynikajúcom druhom mieste v celkovom hodnotení série VSK Supermasters v kategórii Mini 60. Bola to veľmi úspešná sezóna a myslím si, že keby mi niekto bol povedal pred sezónou, že skončím druhý, tak by som tomu asi neuveril. 3 druhé a 1 tretie miesto ho nemohli uspokojiť. Jeho ciele sú tie najvyššie. Chcel by som to dotiahnuť na Formula 1, aj keď to je veľmi ťažké, ale tak uvidíme, možno sa to podarí. V tejto sezóne ho čaká prechod do vyššej kategórie KF Junior. Tento rok sme zmenili tým, sme teda zmenili značku. Na budúci rok predpokladám, že budeme pokračovať v tomto istom tíme vo vyššej kategórii. So silnejšími motormi, so staršími chlapcami uvidíme, kam to dospeje. Budeme držať palce.